Ale zdravím. Ako opäť pekne pospolu. No už len ty si tu chýbal. A čo si doliezol? Zasa chceš kuť pikle s touto obživlou mŕtvolou? Teda, Šimon, myslela som, že si lepší človek, že by si nás nenechal takto sa vytrápiť. Prosím ťa, je to žandár. Môže mať ksicht manekína, ale vnútri je to slizký had, ktorému sa nedá veriť. Dobre, Emil, budeme sa uražať potom. Ja som teraz prišiel zatknúť tvoju svokru. Zorka Stračinová, ste zatknutá, pôjdete so mnou. A robí mi to nesmiernú radosť. Ale nehovor. Vstaňte. A nebudem to hovoriť dvakrát. Počkaj. Za čo ju chceš zatknúť? Vieš čo, ani sa mi to nechce všetko menovať. No, veľmi profesionálne. No poďme. S putami, bez put, alebo s použitím donucovacích prostriedkov. Aký je z teba zrazu drsňa? Ideme. Veď idem. A ak si to urobí radosť, tak mi pokojne môžeš dať puta. No dobré, ešte si rozmyslím, poďme. Teda nie, že by mi veľmi vadilo, že odvliekol tú starú potvoru, ale čo sa to tu deje?